Ľudia potrebujú hrdinu, niekoho, ku komu môžu vzhliadať. The Rock Dwayne Johnson. Umrieme v tejto bitke. Môj čas ešte neprišiel. Neviem ako tvoj. Vo svete mýtov a legend sú vaši bohovia s nami. Nie. Za to Dio syn áno. Ako neporaziteľný... Ja som Herkules! V útorok o 20:35 na Pluske.